Dobrý deň. Musím vám pripraviť ešte jedno video ohľadom pridávania nových projektov, pretože keď ste chceli zarovnať tie pôvodné články alebo tie projekty do bloku, tak to pôvodné riešenie to neumožňovalo, tak to rozhranie sa trošku zmenilo, tak aby vás to nemýlilo, tak pripravím ešte teda jeden postup. Takže klasicky sa prihlásite ako v tom pôvodnom pôvodnom videu, ale teda ja to dám od začiatku, alebo to pôvodné video zmážem, až vás to nemilí. Takže keď sa nechcem ho prihlásiť, a konečne. Čiže keď sa budete chcieť prihlásiť pod svojimi údajmi, ktoré som vám poslal e-mailom, kliknite si buď na link v e-maile, ktorý vám prišiel, alebo zadáte skalia.sk/vp/admin. Dostanete sa na takúto obrazovku, kde si zadáte svoje prihlásovacie údaje, ja sa prihlásim pod sebou. Máte plné oprávnenie administratorské, takže neodporúčam chodiť do nejakých ďalších sekcií, kde ste sa mali zdržiavať iba v sekcii články. Nový článok, alebo teda nový projekt pridáte takým spôsobom, že kliknite na všetky stránky a ja som prednastavil nejaké veci už v tých pôvodných príspevkoch, takže vy, aby ste si to nemuseli nastavovať všetko odnova, tak urobíte iba, kliknite buď na duplikovať, alebo ešte lepšie nový koncept, kde sa vám otvorí nová stránka. Tu vy pomenujete vlastne ten nový projekt tak, ako ho vlastne potrebujete. Napríklad nazvem ho nový projekt. Článok, nahradiť si text svojim článkom, svojimi textami. Buď to môžete písať ručne, alebo rovno tu, alebo si to skopirujete niekde z Wordu. Rozhranie je veľmi podobné ako vo Worde, keď to budete chcieť mať zarovnané do bloku, tak jednoducho iba kliknite na toto, ale to už máte prednastavené. No a nahradíte fotky z pôvodnú galériu nejakou novou, čiže tieto odstránime, ktoré tam sú a pridám nejaké nové súbory. A to môžete urobiť tak, že si najlepšie si natiahnete z počítača. Ja už nejdem naťahovať nič. Toto je, myslím si, že je úplne jasné. Takže ja vyberiem nejaké aktuálne, ktoré už boli nahraté na stránku. Ja pridám už teda nejaké tie, ktoré už existujú na stránke, tieto takto si ich vyklikám, dám pridať do galérie. Dôležité je zmeniť alebo teda nechať odkaz na multimediálny súbor, pretože ináč by sa mi to otváralo ako príloha. Veľkosť takisto ponechám stredná a dám aktualizovať galériu. A tu už môžete vidieť, že sú tam nové fotky. Čo ešte potrebujem pred koncom zmeniť? Je, že zmením ilustračný obrázok. Tuto mám ešte ten pôvodný, čiže dám najskôr odstrániť. Dám nastaviť ilustračný obrázok a vložím nejaký nový. Opäť ten princíp, čiže keď ho chcem nahrať z počítača, tak dám nahrať súbory, keď už mám nejaký nahraný vopred, tak vyberiem z knižnici médií. Ja už teda nejdem nahrávať nič, ale vyberiem tento ilustračný obrázok. A dôležité je mať zakliknutú kategóriu projekty. Ak budete nahrávať nejakú novinku, tak vlastne tak odkliknete projekty a zakliknete novinky. Takže je dôležité buď mať nakliknuté novinky, alebo projekty. No a potrebné, všetko máme nastavené, jediné, čo musíte urobiť, je dať publikovať. Takže článok je publikovaný, pozrieme si ho v projektoch.
nový projekt je tu. Keď samozrejme budete chcieť nejaký článok mazať alebo upravovať, urobíte to veľmi jednoducho, dáte si na všetky články a buď ho dáte do koša, keď ho budete chcieť vymazať, alebo dáte upraviť a spravíte si už úpravy potrebné, ktoré vyžadujú, ktoré vlastne potrebujete a dáte aktualizovať. Ja teda nový projekt dám do koša. Dobre, to by malo byť všetko. Keby niečo, tak samozrejme som k dispozícii.